Čaute lidi, jsme se vrátili na do liveu, jdeme hrát tu s tím, mým kamarátom, je vedle mě, pozdrav, do videa. Dobrý deň, a ja natáčam, takže uvidíme, či dačo zrobíme, uvidíme, či dačo zrobíme vôbec. No poď do týmu. Múga mikrofón. Tak Budeme spolupracovať na s tým. Áno, budeme hrať. Vieš čo, poďme hrať. No príjmi. Poďme tak. A teraz dáme 2 vedľa. Dobrý deň, tak ja tu som s mojím kamarátom Ľubošom, pozdrav. Čau. A dneska ideme hrať toto, Rivals. No lidi, Ja to hrajem na tretí v živote. ja to hrajem už okolo 3 roky. No, Ľuboš je na tom závislý na level 100 dačo. Takže tak. 126. Dávajte, pripojujte sa do hry. Idete do prdele. Miešané trby. Hej, tišie. No ne. Dobre, dám. A ty mene budú... 10, 9, 8, 7, 6, Dobre, hráme, ne? 4, 3, 2, 1. No, arenu, dávaj, arenu. Big arenu. Arenu, to je big. A ber RPG. Čo dá? RPG. A ne, ja si zoberám to tu. RPG flare gunu. Kúkaj, RPG flare gunu. Dobre, to zober. Čauko. Si idem spamovať. Uvidíme, či dačo tam vyfajtíme. Ja vidím typka. Vidím kameru. On má RPGčko. To je najhorší hráč. A ty si ale to nehovoril, že mám hrať RPGčko. Bum dole. Dorky. On sa volá Sigma. On má najlepšie meno Sigma. Dole. Pekárko mělo dostat. Ja môžem nejaký hrať tam toto. RPGčko. Tak čomu nie? No ja si ho dám potom, no. Oni první začali mi to dokončiť. Kde ešte? Ešte to tornádo, to nemám si najlepšie, to sa môžem schovať, ja nič nevidím. Dole. Ja nič nevidím v tom tornáde, zase ma. Tam si ja to vidím. Ja si poď po mňa! Ja som bol v tom tornáde, lebo ja v ňom... Ale tak ver... Ty bydlíš. Asi viem, čo už berem. Ja si berem túto riflu. Ja si berem Bash Rifle, čo sa to volá. Bruce ma si zúbi. Ja mám prečo forponovať to tornádo. Nie. On ma odpálil, bro. Lebo má RPGčko. On si nevie, si za ňom. Ja mu to sprintuj, mne to neusprintuje. Jak nič! Ja si zoberiem crossbow, ale som mám nervy. Berem rifleku. Najlepšia Ja zbraň. budem campiť, tak jak ty. Ale potom oni budú sa strieľať. Aha. Nikoho tam nevidím. Práve to rovnaké, čo my. Aha, Idem vidím. ku nej! Yes, rip, som ho dal do hlavy. A nezhľadne. Zhebný. Ale ja sa tam nesúčam. Pane! Vidím tam jedného, vidím. Pomôcť. Tam je. Mám jedno hája, mám len... Mám malo HP. Mňa zabila flare guna. Morec, pod tebou je! Tak ja viem, ja ho vidím. Ale jak ja mám ísť jeden proti dvom. Ja to hrajem tretíkrát v živote. No berem snipu naspäť. Ja berem crossbow, aby som bol som nie. Lebo crossbow je najlepšia zbraň na planete. A ty mám dobré zbranie. Však keď to hrajem asi tretíkrát v živote, tak Evo jackpot. normálne budem mať RPGčko. RPGčko mám aj ja mám málo zbrane. Tam hodím granáta. Ručam. No dávaj. Háď more.
Nemôžeš, začas je. Jesteś spotkane, no. Dobra. Komu vidím hlavičku? A typek je hrozně nehrát. Sice mám autoshoot, ale... Tak a já mám autoshop. Typek sa livu! Yes, tak to na to jsme Yes, vyhrali. ale Alex, ja teraz nehrajem, akože ešte som offline. To je na tebe, Dobra. na tebe. Tak 2 hry vyhrajeme, v pohodě. Úplně. Určitě on po mě hádže dačo. To ja, co tam robím? Co ty sráčka? No ty červený, to mě obdržíme. Tak to ja som dal, ale to keď ja dám, to ti neobudí. Aha, tu je typek. A keď ťa Aha, zabudí. on nehra tiež, ne offline tiež. A ja tam pôjdem s týmto. Tak ja idem. Ja berem petelicu, A ja berem brokovku. Mŕtvy ten. už hraje. Kde? Bum, stápek dole. Kde je? Ja ho nevidím toto. No prečo sa tak divne smeje? Yes, 4 kľúče mám zaberať. A ja? Jo, Koľko máš kľúčov? neviem. Ja mám 17. Mám 24. To ja som všetko utrátil. Co vykúpim? To už je musím kúpiť, ne? 24. Možno si kúpiť uzinu za 20. Koľko to je snajka? 75. Počkaj, ja si ne? A moja sesternica mala len level 1 a ja som jej defaultne kľúče za tých 49 robuxov. Vadí ti chodí do sprchy? Co? Vadí sprchovat se ti vadí? No. No a můj, on se bude sprchovat. Důvod. Chápeš? No, chápeš, vieš, ale Nechci nevadí mi to. kúpať. A ty furt křičíš tady, že se máš kúpať. Vítajte lidi. No sme back. Zleze, to tu má bude nová, ne? Není. Tak zlá je. No. Haha, to sú dobrí, to je Fitka. to najhorší typek. Tu má vystrašil za snajperku, bro. On má snajpu. Vám udávam. To nemá ráda. Jaj, on je more, tak nehrá na potity. No, ja to budem blívnu proste, no tak... Nehrá, ale kde on křičí? Neviem. Hej, on nekřičí, vole, to je zajímavý, jo. No proste, lebo ja mám väčší level, ja pri to oponou to prichádzam. Předtím si stěžoval na telefon, že má slabý, víš, že se mu chce hrát, a jsem si ho zobral já, koupil jsem mu nový a furt křičal. To lebo ty nevíš, lebo ty nevíš na to 5Gčko. Máte 5Gčko? Není, ale tvoj hercově není. Co mi to ukazuje? Ukazuje tam 5G. No lebo ty si majiteľ, ty máš tú Však ty aplikáciu. máš taky to samé. Nemám. Alex má jakou? Tu rovnako ako ja. Kúkaj, to prečo mi to ukazuje? Máte 4. Na čem jsi? Na Megoel, tá jedna, ty Mercusy. Je to jedna. Ne, jak vezmu si na to druhý. To lebo cítite sa, to není žiadne iné. Ja som na Mercusy, Mám na ty tým rovnakým, čo ty. Berem do kadru. Si naskenovat QR-ko? Aj ja som to urobil, aj na rovnaké heslo som dal. Ja už mám Všetko, aj tak mám. Lebo ty máš tú apku. Zkoušel, co tam je psaný dole? pod Hej. kódom? A toto mám tam aj dané. Kde si to tam vidím ho. A lebo ty si majiteľ, ty si ten majiteľ. A mám to myslel si žije. Kam si to? Galaxia 50 má kdo? Čo? Telefon Galaxia. Ja. Ty? A. Máš Jubo G85? Je, zmrtvý je, hodil som ho. Tam ja som dostal 2 kľúče za dara. Nebo No, máš to G85? mhm. Ta prostě na té slabé koukej, ukazuje to. A jinak tak na Huawei slabšie. P30 má kdo? Čo? Huawei P30. Tak to je Alexov druhý, on tu No, prinesol. dívejte, ten má 5 vidíš? A neviem, čo to je. To nechápu. Čo tu chceš? Tam už zombie. Ja ho nemôžem eliminovať. To je Galaxia 40, to je koho? To sú ich mobily. To je Lejna. Oni priniesli 3 alebo 4. No 4, protože tady ještě P9 víte. Ja som priniesol svoj. A lite, to je... Ale ja To je náš neviem. P9 a P30 je jiný.
To nevím, bude to zvonku, počkej. Tam vidím ho, si slepý tam. Tam spamuje s crossbow. No, tak hoď po nám takto. Vidíš, ja som vedel, že nemám ísť zvonku. A idem auto čo na rene, na vidím PlayStation. Tak aj ty máš autoshot, ja sa nechcem. Ale oni hrajú, oni môžu všetko, oni hrajú na ovládači, ty na Xboxe. Ja som ja mal Xbox, ale ja som mám more. Len ty ho musíš rozobrávať, lebo ty si spodný. Ide sem. Ono to rozděluje, aby vám šel nejlepší internet. To píše. Už to rozděluje podle toho směrovače. Mám to vypnout? Hej. Pri mne je. To levelového na sesi. Pri mne, ku mne, tak tam máš ikonku. Jaj! Nebe prísť ku mne. Nevieš ani hrať, svinco, 2 kilometre si odo mňa. Tak spolu tým. Keď tam ten typek a ten 130 levelový sú pri sebe. Aj ty. Vidím ich. A nevyzorný na mňa. Vidím ich. To je ako Wi-Fi. Už ma vidí, už ma asi vidí. Stále mám dvojhercovú. 2.4. Jago, kamo. Čo budeme štrafy? Tak ja nemôžem za to, že som prvý. Ja berem crossbow. Sak tam je na boku. Čo je? Jak si sekal? Toto sa mi sekal Xbox. Toto som ho rozobral. Ja sa nasúkal. Spolupracuj! A však ja, keď má autoshot a všetko, ty máš. Tak poď ku mne sa skryť, poď za mnou. Tu sa tak skryť. Chce tu poď! Poď jesť, Dafko. Nikto nechce jesť. Netreba ti. Lebo ponožky Kto ťa dal? a zuby To delej. ty. Si počul? Ale Čo? nevadí si sprchovat. Si se opýtal. Ľubo, ponožky a zuby. Pomeď. Joj, ty frici! Co mi neurobil? A však ešte máme 2 pokusy. No 1. Asi čo to? To je najhoršie dole. To máš kúka. Ja, že máš kúka. A ty máš autošut vôbec zapnutý. A ja mám autoshot. Dobre, tak poď ku mne zase. Campy. No, ja si to tu zasekol. No poď. To vidieť. No, ja som vyšiel von. Už ty stena. Tu si so mnou, tam poď ku tej stene. Tu nie, tam poď. Tu je. Kde je? Tam je, vidím. Dole. Vidím ho. Tak zomri. Uberem jak prase. Jasno. Typek sa musíme to vyhrať. Dobre, berem to rovnaké čo. Oni sa obidva líbí! Tak to sme vyhrali. Vedete, tomu sa hovorí. A keď teraz bude invalid, ja som sa obal, že prehrajeme. Nahrávaš? Keď tak, dajte na banán Olšavka. Jak sa volá? Keď tak. Alex. Banán, co olšavky som. Banány z Olšavky, dajte mu odber. On má tiež tam video so mnou. Áno. Toto je naše prvé video. Ja už mám Poď ideme 1v1 na môj private. 29 tých. Poď 1v1 na môj Ja si private. môžem kúpiť dôvod a potom môžem zjesť. Poď na môj private. Počkaj, ja si kúkam zbrane, ja si kúkam asi brokády. Mám na to. Shotgunu? Máš tam kamošku, ale poďme. Tak Hľadaj, lej. mačičke, nepôjde tam. No poď. Nepapučia ďalej. Čo mi na mňa? Ja som už na privatu. Počkaj, sa to tu nechce. Prvé. Zajtra nepríde ani Jacko. Ja môžem len zbranie, ktoré mám kúpené. Dobre? A že by ste mi verili, že mám kúpené. Assault rifle, bow, bronze rifle, crossbow, Quill blade,
RPG, shotgunu, sniper, AGR, flare gunu, handgun, revolver, shorty, spray, Uzi, Počkaj, ja sa naplňam teba. battle axe, chisel, fierce, katana, knife, iron shield, circle, mouse, flashbang, Fraserite, Small, Satchels, Warhorn, Trumpet. Nemám. To je všetko. Ty choď preč, čo otravuje, choď sa hrať s Leo, potom na čo som prišla. No počkaj, ja som mi dal telefón. No. Čo? Dobre. No, tak dobre. No vidíme, jak si zrobíme. Môžeme dneska mega stať, Kúkaj, toto je môj mobil. Toto bol môj na 2 mesiace. Tento mobil. Potom som dostal tento. Ale funguje. Ale ja tam kúkam streamer. Napríklad ja hrajem a streamer hraje tú rovnakú hru a mi hovorí, čo mám. Chod dopr. Poď ku mne, dávaj, lebo to je Arotu Team a to je IC Bro 50, to poznám. Kde si aspoň? A so mnou to je IC Bro! Chce ísť na V1. No poď na pressure plate. Nie. A ja som jeden proti vám. Aha. Uriš moje. Bude som na tým aj týždeň, som bude zabíjať a potom som... No. No. To si dáme, no. Dáme si asi smarty. Berem snajpu. Jednu zbraň si zoberiem, ktorú nemám. Berem snajpu. Vidím typka. Že 5 není zbraň. Nie mňa! Ja som ten bielý, ten od toho modrého. Už jeden. Teleportol sa. Som. Aha, vidím ho. Vidím ho, no. Má 50 HP. Má 100 HP. Má 100 ole. Maximálka je 150 a má 100. 100 HP má. On mi dal hlavu. Neprídeš, že ty nemáš zapnutý ten autoshoot. Mám. Nemáš. Nepríde. Lebo hraješ, jak? Vidím ho. Nie to stráčka. Tam mu je, dávaj. Mám autošlak. Však ostávať preč! A však ja to tráfim do jeho toto 2 dní. Uká mi tvoje settings. No, to sa seká, pozri. Jajka! Čo robíš? Tak čo je? Čo je? Jebe ti! Ja nechápem, čo mám za mobil krásny. Ja že najhorší mobil. Čo máš na mobil? Najhorší, hejže. A slabú Wi-Fi na grid. Kde si? Čo mu teba zabíjali? A to on ťa zabíja. Blok, dávaj mi môj mobil, dávame mu blok, je to je jedno. Mám blokádu. More, zrobí more. Cigánčik do sadky. Mi tu nebude nič. A to čo za všetko ten telefón? Dal som mu ban. Jaký máš ten heslo? Dal som mu ban. Ty to som nemal dovoľovať na môjho Viete čo kamaráta. ľudia? Ja sa asi odpojím. Nie. Prečo? Daj, 10 000. Vieš, sa máš ísť natáčať na mesto, ne? Ja som ísť na balkón. Tak choď. Automatik. To som nemal ani vidieť, že automatik. Naplno petardu, to petardu.
Počkať si ja to ako rejto musím povedať. Keď som mal taký mobil. No, vyskúšame teď. To bude sekať. Bo nevypadá sa tak, že by to malo. Ale dobre sa hraje na jednom mobilu. To je to tu zaseká. Lidi! Tu ja sa sám zabíjam, ale na iným účte. Teraz skúsim na moju taktiku. Ale jako, to sa neseká ani až tak. Mal grafiku naplno, a to je tá jediná chyba. No ale veľký je jak gigant. No a teraz idem ja hrať. Takto sa to má hrať lidi. No tak to pozná. Jasný, kliknite na môj mobil. Ešte tenký, ani nehrubý. Poczekać. Lidi, ja by som povedal, že záver.